Základná škola Milana Rastislava Štefánika bola založená v roku 1973, vtedy niesla meno podľa ulice SNP a dnes sa dožíva 50 rokov. V časoch jej založenia školu navštevovalo aj viac ako 1000 žiakov, takže prevádzka musela byť dvojzmenná. V súčasnosti má škola viac ako 600 žiakov, 29 tried a 9 oddelení školského klubu detí. Škola taktiež ponúka výučbu cudzích jazykov a zameranie na prírodovedné predmety a matematiku. Pedagogický zbor tvorí dlhodobo viac ako 40 kvalifikovaných pedagógov. Počas slávnostnej akadémie sa k prítomným prihovoril primátor mesta Marek Čižmár, ktorý školu sám navštevoval. Súčasnej riaditeľke Ivete Kučerovej odovzdal k jubileu pamätnú plaketu. Pani riaditeľka, mene mesta Trebišov, mene mojom, samozrejme mene všetkých tu prítomných rodičov, ale aj starých rodičov, bývalých absolventov, táto kytica ako prejav poďakovania a úcty za všetko. V nádhernom dvojhodinovom programe vystúpili žiaci školy. Akýkoľvek šport posilňuje srdce človeka a zlepšuje jeho krvný obeh. Máme krásne zvyky, tradície, obyčaje, ktoré nás všetkých spájajú.